Už vám to tam pustím, boys, nebojte sa nič. Už tam je ten draft samozrejme pustený. Ja som ešte tam čakal, oni to tam zase mali bugnúť, takže to tam proste nebolo vidieť. Ale každopádne už tu máme draft, prosím pekne, dámy a páni, ready. Zapnem vám tam samozrejme aj tie bety. Smeškali sme akurát nejakých tých pár banov a prvé piky, ale who the fuck cares, boys. Všetci čakáme na tú poslednú rozhodujúcu tretiu hru ako Sol a nakoniec tam cez tie bany prešiel Sven a presne ako som povedal, Virtus.pro, ak tam prejde Sven, tak si ho instantne zoberú a budú o túto hru chcieť využívať. Ramzesov Sven fakt ako moc neprehráva, takže ja som zvedavý, čo tam Liquidi majú vymyslené proti tomu Svenovi samotnému. Znova tam zoberali First Phase, tú výhovu Templárku, takže tam nebude žiadna vinda, ale bude to práve výhova Templárka once again. Minulú hru, tá Templárka nebola zlá, ale on tam proste nemal podľa mňa akoby moc čo spraviť celkovo v tom piku. Takže uvidíme. Sven Silencer od Virtus.pro a Team Liquid celku zaujímavo. A pikovali toho Shadow Demon na First Phase, ktorý bol síce minule zabanovaný, ale očividne tam teraz bude svietiť Earthshaker, ale tam príde zo strany Virtus.pro a to je Rogerov hrdina, ktorého sme už nevideli veľmi dlho. Nie len toho Shakera, ale hlavne Rogera na Shakerovi sme nevideli už veľmi dlhý čas. Neobjavilo sa tam vôbec moc často, ale túto hru to tam konečne znova uvidíme. Celkovo ten mass fight už teraz u Virtus.pro je neskutočná nálož, nielen stunov, ale aj damage'u. Plus kontrolu, tam majú viac menej non-stop a ešte k tomu tam majú celý čas ten Global Silence, ktorý budú môcť využiť, takže Virtus.pro majú zatiaľ podľa mňa veľmi dobrý opening minimálne s tými tromi ďalšími, teda tými tromi piknutými hrdinami. Ja zale Liquidi zabanovali Storma, Darkseera a budú musieť teraz odpovedať na pick toho Shakera nejak, je tam teoreticky stále open Rubik, ak by náhodou chceli, ale Rubik proti Silencerovi nie je úplne najideálnejší, pretože tam vždycky, ak príde niečo, čo by on teoreticky mohol stealnúť, tak väčšinou dostane globál a môže sa na to maximálne tak dívať, takže tam ako to nie je úplne najideálnejšia vec. Každopádne, ja idem akurát doplniť vodu do air cooleru a hneď som naspäť, boys, jo? Hneď som naspäť. You have 10 seconds left. You have 5 seconds left. You have 10 seconds left. You have 5 seconds left.
Oh boys, ja už tam niečo vidím, a to čo tam vidím je Pašov Fénix, Pašov offlane Fénix, ktorého dneska vytiahli proti Secretom a bolo to neskutočne efektívne, prosím pekne, aj keď to vyzeralo chvíľku, že by dosť mali dostať úplný kartáž, tak nakoniec to obrátili aj kvôli tomu Pašovmu Fénixovi, prosím pekne. Ešte raz vás tu všetkých vítam na tej rozhodujúcej Game Fucking Free medzi týmom Virtus Pro a medzi týmom Liquid. Kto postúpi do toho Winner Bracket finále, to sa rozhodne práve v tých najbližších minútach. Bety tam máte samozrejme ešte zapnuté. Tam 0 je na VP, 1 je na Team Liquid. Rozmyslite si to ale ešte podľa toho picku, pretože to je neskutočne vyrovnaná séria. A jeden aj druhý tým proste majú jednoducho na to vyhrať, akurát proste to musia zahrať lepšie ako ten enemy tým samotný. Ani jeden tým nie je favorit, pade na pade, normálne straight up. A ja som zvedavý, ako bude teda fungovať ten GHO 4 position clockwork momentálne. Pretože tam si myslím, že Shadow Demon bude pre Kurokiho, aj keď tam samozrejme môže byť ten clock teoreticky aj na nejaký ten core position pre mind control, ale skôr si myslím, že to bude clock na 4 position, Shadow Demon 5-kový pre Kura, Juggernauta bude hrať 100% Miracle, Templárku si zahra samozrejme Víha, Dazzle ale zabanovaný teraz od Liquidov, veľmi dobrý ban, pretože dneska presne s tým Fénixom hrali Virtus Pro práve toho Dazzla nám ide pre Novana. No a som zvedavý sám, čo si tam teraz Liquidi budú chcieť zobrať. Napadá ma tam ešte stále Kvopka, ktorá tam je teoreticky open pre Virtus Pro, ale Liquidi budú mať tú opening hand momentálne. Majú ešte posledných 10 sekúnd normálneho času, potom 10 sekúnd reserve time, aby tam vymysleli ten posledný last pick, ktorý bude určite pre mind control a mala by to byť tá offlinka. Mal by to byť, že mal, ale bude to Beastmaster, boys. Bude to Beastmaster. OK, takže tam ako Liquidi majú proste fakt ako solidný line-up minimálne, čo sa týka damage'u, tam samozrejme cez tú Templárku a Jaggera majú toho dosť. Ale zase na druhú stranu, ich jediný reliable stun je Primal Roar od Beastmastera. A keď sa pozriete na stranu Virtus Pro, tak tam je Fizura, tam je Sven, totálne reliable plošný stun. A nehovoriť o tom, že tam samozrejme môžu mať ešte potom tú supernovu, že tam majú Global Silence, aby to celé udržali, že tam majú Echo Slam a ešte k tomu si tam zoberú aj Novanovho vopičáka. No tak to je ďalší reliable stun v podobe toho Boundless Strike'u a táto hra minimálne stunmi bude určite na strane Virtus Pro. Tam ale už sme videli veľakrát, že papierovo to môže vyzerať, že ten jeden tým nemá až tak moc disablov. Každopádne GH na tom štvorkovom clockworkovi, tam tie kogy samozrejme tiež fungujú veľmi dobre, ako povedzme ako stun, alebo proste minimálne aspoň nejaký ten disable, aby tam udržali samozrejme niekoho, kým ho bude môcť buď Miracle, alebo napríklad Mind Control s tými dvomi bormi a zničiť aj cez tie kogy samotné. Výha si dá viac menej takéto... Taký ten reparát z tej minulej hry, kde mu nevyšla tá Templárka úplne možno 100% ako si predstavoval. Každopádne, ja by som sa hlavne bál toho Ramzesovho Svena. Ten väčšinou neprehráva Boys and Girls, takže sa poďte spoločne so mnou usadiť a poďme si užiť tú poslednú, nadupanú, tretiu hru celej tejto sérky. Pomená to, boys. Miracle Juggernaut takisto, ako veľmi často úplne neprehrával, každopádne cosplay contest som úplne nespomínal a túto hru by som ho dal asi tomu solomu Silencerovi, ten tam ako fakt mal úplne krásne, tučne vyfarbený setík. Tak mi tam stále svieti ten anti-mage, Book. Nice boys. Dobre, už sa to fixne, už to klikneme na hocikoho. Tak, poďme ale teda instantne do tej hry, tam už sú Virtus Pro pripravení rovno ísť na tú spodnú stranu. Ja sa už fakt ani neviem dočkať tejto celej hry, bude to síce posledná jedna hra, ktorá nás tu dneska čaká. Máme 10:30 večer, dúfam, že susedia nebudú zase tak úplne crazy, ak to trošku budem vykrikovať, ale tak...
To uvidíme za chvilku. Vopička tu teraz stráží Virtus Pro High and Ground. Ding, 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 mar... Celkovo, ako som spomínal, obidva týmy sa proste veľmi dobre poznajú, proste obidva týmy ako sú viac menej friendi jeden s druhým, takže tento match proste je fakt ako neskutočne close. Tipy a celkovo proste minimálne ten old chat tam funguje celú dobu, chat wheel, ten tam ide úplne na cooldown a sám som zvedavý, či teraz ešte budú Liquidi meniť nejak tie linky. Tam nakoniec nechali Juggera spolu s Kurom na tej spodnej linke, takisto tam bude začínať GH, ten by to mohol samozrejme vždycky zastaviť napríklad tými kogmi a vyzerá to, že tam dole Ramzes, neviem, či nebude chcieť rovno bežať hore, ja som chcel akurát povedať, že ak uvidí dole toho Miracleho Juggera, tak možno sa bude chcieť instantne rozhodnúť, že bude chcieť začínať na tej offlane position, no a tam už to isté robí aj Paša, už rešpektuje to, že ten jeho safe lane carry potrebuje tú lepšiu linku na začiatok a tým pádom Ramzes prerotuje na ten vrch dole, ale GH chce vyblokovať čo najviac tú spodnú waveku, aby to tam bolo samozrejme pod väžou, aby sa to pušovalo na druhú stranu, to sa mu podarilo úplne nádherne a tým pádom tam dole síce osamotený solo dostane na porti dokonca ešte na tú creep wave, takže nebude moc teraz ale portiť navrch, aby pomohol Ramzesovi. Tomu tam bude momentálne pomáhať práve Roger. Už má botu kúpenú, trojica hrdinov od Liquidu stále, ale zostáva na tej spodnej linke. No a mid matchup by mal byť podľa mňa ako zase na, trošku na výhovú stranu možno. Tam je ale problém, že no one. A no one proste tam samozrejme začína s tou Quelling Bladeou samotnou, takže tam vôbec nebude mať úplne ťažký nejaký ten začiatok samotný. Zatiaľ to vyzerá, že tam budú na mide minimálne tradovať celku even. A potom neskôr samozrejme, ak bude mať výha levely, tak tam mu no one nemá viac menej čo spraviť, úplne solo tam ako mu nemá ako zrušiť ten refraction samotný. Každopádne teraz už je tu Paša vychytaný a dokonca zablokovaný úplne krásne, ale on má ready Icarus Dive. Pekne zahrané od Kura spolu s GHom, tak ten body block bol tam veľmi pekne vymyslený aj s tými baterkami, ale bohužiaľ Paša stihol celé oddajvovať. Tohle tam zostáva zatiaľ teraz solo, na mid dokonca prišiel solo trošičku pomôcť samozrejme Novanovi, aby tam tá templárka nemala možno úplne free linku. Raz ale sa pozrite, hlavne na to, že tam tá salva popnutá, First Blood bol ale dole na tej spodnej linke, Kuro s Miraclom a s tým jeho točením dokázali zabiť Pašu, ktorý nemal ten Icarus dive úplne ready. GH teraz ukradol minimálne nejakú tú haste runu, ktorú by teoreticky mohol využiť, pretože on má baterky pripravené, stretne tam Sola, ktorý je síce level 2, ten vie, že sa musí do neho akurát dotočiť, pretože neutečie absolútne nikde, ale tam nečaká, myslím si, práve chudák GH Rogera, ale nakoniec zatiaľ stihne beknúť preč. Na vrchu teda Ramze zatiaľ solo proti Mind Controlovi, ktorý sa tam má podľa mňa oveľa lepšie ako Pašov Phoenix na tej ofke samotnej. Ten má stále level 1, no a na druhej strane Mind Control už má dokonca level 3. Ramze už tam má ale dvojkový ten cleave, takže tam už fakt ako tí bórovia budú viac menej pasívne umierať, len keď si Mind Control nedá úplne na to pozor. Teraz tam prišiel ešte jeden agresívny stúník a solo ten mu tam nedá absolútne dýchať. Pozrite sa na Rogera, ten tu čaká na mide, či náhodou sa nepodarí Novanovi možno zrušiť ten refraction, nastakovať si tú pasívku, aby ho teoreticky skúsili divenúť kľudne pod väžu. Dole ale medzi tým ďalší pokus zabiť Pašu. Ten ale bude musieť zase oddajvovať preč, stále bude mať iba level 1 a toto je hlavne ten najväčší problém na tom Phoenixovi na offlinke väčšinou, že on nemá úplne sám ako sustainiť na tej linke a on potrebuje nutne levely. Najnutnejšie on potrebuje tie levely, teraz ale zapozrite na ten mid, tam už prichádza Roger, ale neviem, či z toho bude niečo veľké, pretože tam je ešte GH. Má síce level 1, ale aj tak to nakoniec bude stačiť. Výha tam vysoloval pomocou toho nádherného Psyblade-u, teraz znova na to som ani ja sám úplne nečakal. No ale Roger tam teda musí prísť zastúpiť svojho midlanera, zobrať aspoň nejaké tie expilázity, po ktoré tam nemohol no one zobrať, no ale solo kill tým pádom projde pre výhu a to je obrovská výhoda na tom mide samotnom, že tam je trojkový Monkey King proti štvorkovej templárke, ktorá už má viac menej polku cesty na to, aby mala level 5. Veľmi pekne zahrané zatiaľ týmu Liquid. 2-0 momentálne pre nich, 1k gold lead.
Ešte neznamená síce zase taký ako veľký advantage, ale tu príde Roger, zablokuje veľmi pekne výhu, tam ho nepustí absolútne nikde, ale pozrite, ako rýchlo Roger umiera, vyháza tam Bolzy, otočil do neho. No a Kuro, ten bude môcť Rogera potrestať teoreticky ešte jedným trafeným shadow poisonom. Roger si ale bude musieť dávať pozor, aby to celé vysidestepoval. Kuro ešte čaká disciplinované, aj tak tam príde ten druhý stack. A keď tam príde tretí, tak Kuro to instantne popne. Roger ale uteká preč, ten jeho 4,5 regen, ktorý má viac menej úplne defaultne, by mohol stačiť nakoniec tam ten tretí stack neprišiel a tým pádom to nakoniec bude stačiť akurát na to, aby Mind Control na vrchu umrel. Ramzes teraz na vrchu už samozrejme fríčko má, ale pozrite sa na Miraclov CS. Jo, pozrite sa, keď dáte Miraclovi úplné fríčko, čo sa presne stane? Výha už má druhý solo kill na Novanovej v opici na mide. To je neskutočný disaster pre Novana, ale celkovo ten mid lane, ten Výha teraz trhá neskutočným štýlom. No ale chcel som vyzvinúť práve pre tým Miracla, ktorý proste dole má 31 denájov a 33 creepov momentálne. To je úplne neskutočný lead, čo tam momentálne on má. Sice na vrchu má samozrejme ten Sven takisto úplne fríčko. A myslím si, že možno lepšie je tyhle to fríčko pre toho Svena samotného, pretože ten má proste oveľa lepší potenciál teoreticky, ale na vide už konečne Výha bude pravdepodobne panišnutý. On si tam síce stihol hodiť ešte ten melt, ale tam bola sentrinka pripravená. Roger získava ten lázy, 250 goldov pre neho a Novan konečne prežil nejaký ten engagement od pána Výhu. A hlavne konečne bude môcť teoreticky skúsiť dostávať aspoň ten druhý raidband, pretože on tam zatiaľ má akurát jeden raidbandík ready. Príde mu tam teraz aspoň tá bota, aby mohol odísť od Výhu. Každopádne na vrch teraz prichádza znova Roger a to by mohol byť ďalší pokus. Ešte predtým, ako Mind Control bude mať level 6, to potrebujú samozrejme VP využiť. On tu má ale toho Houka, ktorý neviem, či zahliadol úplne sola. Podvečo ho tam takisto môžu ešte divenúť a Ramzes ten popína rovno aj tú silu bohov. Nemá síce ešte stuník, ale nakoniec popne tú styku. A má, nie, Ronka takoniec dostal Mango, sa mi tak zdá ešte od sola, alebo od niekoho takového. GH tam síce naportil, ale bude podľa mňa ďalší casualty. 4 Intelligence, ktoré tam solo zase získal. Roger síce padol na toho Bora, takže aspoň nejaké tie goldy tam pre nich boli. Ale stále lepší trade pre Team Virtus Pro, skóre vyrovnané 4-4, 2K gold lead. Ale momentálne, dámy a páni, stále ostáva pre Team Liquid, napriek tomu, že tam získali na vrchu ďalší kill na tom Beastmasterovi samotnom, ktorý ale za chvíľku už bude mať Primal Roar ready. Kuro iba level 2 v 7 minúte, ako zaostáva celku dosť, by som povedal, za tými supportami, ale tam proste necháva úplne solo linku Miraclovmu Juggerovi, ktorý už má level 7 proti dvojkovému Fénixovi. Tam absolútne nie je nádej. GH medzi tým ešte vychytal sola, ktorý možno chcel ísť akurát na nejakú tú warding mission, ale tam bol GH ready. Nakoniec tam boli dokonca solo XP pre GH, takže tam Kuro stále ostane síce iba s levelom 2, no ale dole Miracle môže úplne v pohode pokračovať agresívne tam na chádza pašu a už tam portí dokonca aj ten Sven, aby to skúsil ešte otočiť do Miracle, ten sa ale začal síce točiť a nakoniec odportí, pôjde naspäť preč, bude sa môcť dohýlovať samozrejme to jeho healing wardov a teoreticky ešte možno využiť aj tú šrajnu samotnú. CS Vice tam vedie to celé, samozrejme síce ten Juggernaut, ale pred 8 minútou už sa dole presunul aj Ramzes na tú svoju safelinku samotnú, vyzerá, že túto hru bude chceť iš možno aj tú midasku samotnú na vrchových daní zas a znova solo. Tentokrát už mu nevychádza na tom Silencerovi ten začiatok, tak ako sme videli tú minulú hru. Tentokrát to tak jednoduché mať nebude. Liquidi mu to zďaleka nedajú zdarma. 6. kill získavajú 3000 gold lead. Momentálne ešte môže pokračovať ďalej, pretože Miracle prerotoval dokonca aj na ten middle po tej šrajne, čo si tam popol. Miracle môže dokonca vysolovať nová, na to sa mu podarilo pomocou Omnislashu a štvorkového točenia. Roger tam síce je, aby to skúsil celé zatieť, ale tam príde ďalšia trapka. No a Roger ten má akurát jeden jediný eko s tom. Ramzes tam ale ešte prerotoval, aby zabil minimálne aspoň GH-ovo Clockwerka. Roger padá, uvidíme, či Ramzes teraz dokáže fajtiť proti tým dvom kórom týmu Liquid. Nakoniec tam prichádza ešte aj solo, aby mu samozrejme pomohol, ale tam Miracle teraz bude mať trošku problém. Dal tam ale aspoň tú jednotkovú healing wardu, aby sa tam mohli healovať. Výha ešte dáva ten ďalší slova, pozrite na ten damage output, ktorý tam príde. Pekný stun tam prišiel síce teraz pre Ramzesa, ale tam tie dva porty od týmu Virtus Pro by mali stačiť na to, aby mohli panišnúť Miracle. Ten ale
má zase ďalšie točenie ready a tam sú Virtus Pro veľmi, veľmi low, výha ešte stále full HP. No a vyzerá to, že z tohto nebude zatiaľ úplne ďalší engagement, aj keď ďalší stun tam príde od Ramzesa, výha vyzerá byť celku problémov, dokonca už ten Refraction mu tam získali úplne easy. A nakoniec 5 man rotation, ktorý tam prišiel od Virtus Pro v 9. minúte, stačil na to, aby zabili výhovu mid Templárku. A viem, je to možno trošičku väčší commitment, ako by ste úplne čakali, ale stále to skóre ostane lepšie pre Team Liquid. Miraklov Kerry Jagger, ktorý sa tam prišiel pozrieť na ten mid, mal viac impact ako ktorékoľvek iné Kerry, ktoré tam príde na gang. 9 kg momentálne teda pre Liquidov, vidieť to na tom, hlavne na tom gold leade samotnom, pretože tieto celé rotácie je hrozne vyhovujú napríklad tomu mind controlovému Beastmasterovi, ktorý už má tým pádom proste toho svojho bóra štvorkového, takisto toho houka má často, Primal Roar už má na cooldowne, dokonca získa aj tú 10-kovú vrchnú runu, spodné dve si zoberie GH, no a tým pádom len jedna jediná runa tam mohla byť pre VP, ale tá bola nakoniec denajnutá tými bormi, veľmi pekne zahrané od mind controla samotného. No a tým pádom si Liquidi ešte posilujú ten svoj neskutočný gold lead, ktorý tam momentálne majú. 5000 v 10. minúte je obrovský rozdiel, vidno to aj hlavne na tom mide samotnom, pretože tam je proste viac menej skoro tisícku rozdiel medzi Novanom a medzi tou výhovou Templárkou. Každopádne na vrchu teraz Ramzes osamotený, mind control ho tam môže rozbehnúť rovno tým Primal Roarom, Miracle už je tam ready aj s tým Omnislashom, musí si možno počkať, kým tam nebudú tie creepy rovno pri tom, ale Ramzes, ten nemá nádej sa z tohoto celého dostať, Miracle získava ďalší kill, 251 goldov do jeho banku, no a bohužiaľ ten Sveník, ten nebude mať možno úplne najideálnejší free farm, ako by si predstavoval tejto hre, takže toto ešte bude na ramenách, hlavne Pašu, ktorý už za chvíľku síce bude mať supernovú pripravenú, takže tam je toľko attack speedu a toľko high attack speed hrdinov, že tam bude musieť prísť tá supernova vždycky na ten najlepší placement, aký len môže prísť. Na vrchu tier 1 veža teda pušová na Mirakom spolu s line controlom, tam s tým nemá absolútne nikto čo spraviť dole, ale medzi tým už je setup na to, aby tam mohol GH skúsiť zabiť Pašu. Nakoniec chudák nemal manu na to, aby tam hodil tie kogy. Prišiel tam teraz ale Roger, aby to skúsil možno otočiť do tých dvoch supportov. No One si ich tam pôjde vysvačiť sám o sebe. Prídu tam síce ešte pekné kogy, ale tam si myslím, že minimálne Kuro nemá s tým absolútne čo spraviť. GH ešte skúsi možno odísť preč. Miracle tam prišiel mu pomôcť a to možno bude stačiť na to, aby odohnal tým VP, ktorí získali nakoniec iba toho jednoho position 5 supporta. A zasa znova musím vyzdvihnúť Miracla, ktorý teraz dokonca dole pôjde pušnú tú spodnú tier jednotku. Tam príde síce ešte jeden ten Glyph, ale on má Omnislash stále pripravený, takisto to štvorkové točenie. No a Paša, ten síce má šestku, ten síce má supernovú, ale nemá na to ani momentálne manu, musí oddajvovať preč. Pomocou tých bateriek sa nepodarilo, bohužiaľ GH-ovi zrušiť ten dive samotný. Medzi tým na mide by sme mohli mať ale nejaký ten pokus. Roger je ale schovaný pred tým, ako nám si hodí tú pizuru. A tým pádom on si pôjde odportí preč. Dostal síce ten Demonic Purge, ale ten tým pádom nebude znamenať absolútne nič. Výhovy chýba ešte 1300 goldov, aby dofarmil viac menej úplne celý ten dezolátor a ten jeho damage output tým pádom už bude úplne monštrózny. Solo už má takisto level 6. Globál tým pádom už konečne tam je od VP, celkovo ten ich teamfight sa o dosť zvepčil. Lebo ten potenciál vyhrávať tie teamfighty samotné, pretože tam Ramzes možno teraz ešte chvíľku fightiť nebude chcieť. On má samozrejme Midasku, on bude chcieť farmiť čo najviac, ako to len pôjde, ale nakoniec to vyzerá, že by si tu možno chceli ísť dať smoke. Páni supporti z týmu VP, Roger, ten od IK akurát ešte len sníva, má tam ale ready tú svoju tranquilku, ready, takže teda tú svoju tranquilu. Takže tam aspoň minimálne ten základ tam je. No One dostal takisto ale ten smoke, ale nakoniec sa nerozhodol úplne ísť so svojimi supportami na ten top. Tam na tope zatiaľ síce je mind control a ten naportí na mid a vyzerá to, že tam budú chcieť teraz Liquidy fightiť. Nova nestihol hodiť ani ten Boundless Strike a bude totálne vypnutý tímom Liquid. Veľmi pekný prvý hookshot využitý od GH a Miracle tam takisto ešte došiel, ten má ready aj ten svoj Omnislash. No a Virtus Pro, ak chcú defovať, tak to budú musieť spraviť teraz, oni síce majú echo, ale nemajú sa tam momentálne ako dostať a tá tier jednotka, tá už spadla. Pomocou toho houka tam teraz vidia nielen Rogera, ale aj Sola.
Bro, ale nebol v range na to, aby ho mohol schovať a nakoniec to teda nebudú úplne Liquidy skúšať. Našli tam ešte teraz Arcane runu a myslím, že Liquidy nebudú zastavovať ten svoj neskutočný early game pressure a budú chcieť ten svoj 8k gold lead využiť na to, aby získali v 14. minúte takisto aj pána Roshana. No one, ale ten môže skočiť teoreticky až tomu rošpitu, tam ho ale vidia cez toho Hawka samotného. Ten Hawk tam teraz je úplne neskutočne krásne placenutý. Uvidíme, či sa im ale podarí to celé fajtiť. Pekné točenie tam prišlo od Miracle, je tam ale pekné účko. Takisto aj od Novana v najlepšom placemente, ako len môže prísť za ten globál. Ten zabezpečí to, že Mind Control nemal absolútne s týmto čo spraviť. Do toho tam síce prišla aj tá Supernova, viac menej úplne všetky účka okrem Echo Slamu od Virtus Pro boli využité. No a Liquidy ako stratili akurát toho Beastmastera, žiadny veľký cooldown, oni tam ani nemuseli využiť, teraz tamhle prišiel ten double stun, dokonca triple stun, ale Kuro celý čas zachránil výhu od tohoto neskutočného triple stun komba, ktoré tam mali pripravené VPG, ešte tam ešte skočil agresívne na Ramzesa, nakoniec ho nezavrel do tých kogov, rozhodol sa, že pôjde zavrať radšej Rogera, ktorý je určite easiest kill of his life. Miracle ešte stále môže pokračovať, má ešte stále ten Omnisledge, ale očividne ho nechce ešte využiť. Trojkové healing varda, tá tým pádom vyhiluje nielen jeho, ale takisto aj celý jeho tým a tým pádom sa Liquidy napriek tomu, že tam minule stratili toho Beastmastera, tak môžu kľudne ďalej ísť fajtiť toho Roshana. To je presne to, že takéto skorej minúte nielen tie respawn timery sú hrozne rýchle, ale proste sa neoplatí úplne takýto obrovský commitment dať len na to, aby tam zabili jedného hrdinu. Veľmi pekne to zahrali Liquidy a ten trade, ten je jednoznačne na ich stranu. 8000 gold lead momentálne pred 16. minútou. XPčka sú niečo okolo 3000 pre Team Liquid. Takisto na tie XPčka to nie je úplne zase tak extrémne dramatické. Ale tie goldy, tie fakt Virtus Pro potrebujú viac než dosť. Paša, ten momentálne tam má nakliknutú tú Midasku, aj keď ju bude mať neskoro. Ona sa to proste na tom Phoenixovi oplatí, pretože na Phoenixovi viac menej nepotrebujete absolútne nič. Okrem expo, proste on potrebuje viac menej expy a keď sa dostane nespoň k nejakému tomu Aghanimu, tak samozrejme to je možno game breaking raz za čas, ale hlavne tie expy sú to, čo najnutnejšie potrebuje. Roger teraz musí ísť dokonca ten blink skúsiť farmiť až do enemy trianglu, pretože nikde inde sa necíti moc bezpečne. Žieč tu má ale pripravený už ďalší hookshot. Tam je veľmi veľká synergia práve toho Beastmastera spolu s tým GH-ovým Clockwerkom, pretože tam ten Vision proste im dáva úplne easy setupy na ten hookshot samotný. A ja si myslím, že Liquidy môžu ísť kľudne na high ground. V 16. minúte tam budú musieť Vipi vymysleť nejaký neskutočný hold, pretože Viha už má dokončený ten Desolator. Samozrejme, Aegis mu tam svietí v inventári. Miracle teraz popuje ešte dotočenie, aby tam získali čo najviac damage na tú tier 3 samotnú. A myslím, že hneď s ďalším točením tam budú chcieť ísť znova. Oni nemajú prečo zastavovať. Ďalší Hawk, ktorý tu teraz momentálne príde, tam ho síce videli Virtus Pro, ale nemajú s tým momentálne čo spraviť, ten Vision tam proste bude ready. No a No One ten bude musieť možno hodiť ten Wukong Command len na to, aby si udržali tú tier 3 ešte pri živote. Miracle, ale sa začal točiť, skúsil zničiť tú väžu, príde tam dokonca ešte aj globál a veľmi pekný blok od Rogera, nakoniec zabezpečí to, že tam stratia Miracle, veľmi disciplinované zahrané. Liquidy ale teraz ešte rozmýšľajú nad tým, že by možno ešte fajtili naspäť. Tam ale Monkey King dostal totálne vymazáno od GH a spolu s Vihom. Dokonca tam príde síce pekná supernova vzadu, tu momentálne nemá kto fokusovať, ale Viha medzi tým zabil obi dvoch. Tomu tam prišiel pod ranu, ešte stále má ten Aegis ready, otočí sa do nich, prežíva ešte toto celé, Kuroki ho ešte schová. Miracle sa dokonca ešte aj buybackol, aby to išli teraz ničiť. Vedia, že tam nie je Supernova, vedia, že tam nie je Wukong Command, takisto ani Global Silence, no a takisto tam nie je ani sila bohov pre Svena samotného. Liquidy chcú využiť túto neskutočne krásnu príležitosť na to, aby nielen dokončili tú tier 3, ale aby možno získali tie Raxy veľmi, veľmi skoro v tejto hre. Roger to tam zase bude môcť zablokovať tak ako minule, ale tentokrát už nemajú všetky tie účka, ktoré tam mali minule. Nakoniec tam príde teraz defenzívne schovanie od Kura, ktoré tam minule bohužiaľ nemohlo prísť práve kvôli tomu globálu samotnému. Tier 3 už padá, Fizura sa rozpadla spolu s Rogerom.
A Liquidi môžu pokračovať v ďalšom puši výhatu. Plní úlohu toho neskutočného damagera. Chytený je tam zase No One vpredu, ktorý s tým nemá čo urobiť. Ešte tam ten Omnislash zas a znova skáče dozadu. Bol síce iba dvojkový, nemal zase taký extrémny impact, ako by sme možno čakali, ale aj tak tam musí prísť ešte aj Glyph od týmu Virtus Pro. Výha stále ešte žije, stále ešte má ten Aegis na low HPčkách. Zničil teraz ešte aj Sola a to je neskutočný damage output od Výhu. A keď som povedal, že potrebuje urobiť rep parát po tej minulej hre, tak táto hra, touto sa redeemoli jednoznačne. Výhova Templárka, prosím pekne, dámy a páni, tu trhá normálne Virtus Pro na kusy a tí nemajú na to absolútne odpoveď. Mirako spolu s Výhom ešte môžu pokračovať ďalej v 19. minúte. Virtus Pro nemajú ako defovať tú bázu Ramzesov Sven. Ten by tam chcel možno fajtiť, už síce má ten God Strange, ale uvidíme, čo sa mu podarí na Global. Bude musieť čakať ešte ďalších 5 sekúnd, ale tie miliarakcie už sú dole. Ramzes sa tam síce rozhodol zabiť tú Výhovú Templárku, ale tá má ešte stále ten Aegis ready. Ten bude končiť až za minútu celú. Primal Roar popnutý na Rogerovi. Ten bude vypnutý Miraclovým krytom. Aegis už síce padá, no ale chudák Ramzes. Ten teraz bol minimálne poržnutý, bude sa snažiť zabiť tú Templárku, ktorá ešte síce bola dosť fokusovaná, ale už bude zase zachránená minimálne kurok, kým teraz tam príde ešte medzi všetkých paša, síce tam prišiel pekný Wukong Command ešte odnovaná, Virtus Pro chcú konečne získať aspoň nejaké tie killy na to, že stratili dve strany, tak to tam potrebujú teraz niečo zabiť a nebude to len ten Position 5 kuroky, nakoniec to ale aj tak otočia do Novana, ten Dojo síce ten veľký nuke, ale aj tak, ešte Miracle môže fajtiť, ale on nemá samozrejme síce buyback, ono to v tej 20. minúte neznamená toho zase tak moc, ale Výha chce očividne ešte pokračovať ďalej, ten má dokonca to 10 sekundové BKVčko postavené, podarilo sa im zabiť mind control, ale Roger tak šťastný podľa mňa úplne nebude, zastunoval síce ešte Miracle, no ale aj tak, to bude ďalší kill pre Výhu, ďalší potenciál na to, aby mohli chaseovať ešte Novana, ktorý síce má popnúť tú svoju pasívečku, ale aj tak tam Výha jednou trapkou za druhou, proste totálne vyháňa a celý tým Virtus Pro a jakmile tam oni nemajú tie ultimátky, jakmile nemajú ten globál, ten Wukong Command, tak nemajú proste čo spraviť. Ale Liquidi to využívajú viac než dobre. Dve strany pušnuté, pred 21. minútou Liquidi 15 tisícový gold lead. Na XPčka to majú niečo okolo 6 tisíc, čo nie je zase taký úplne obrovský rozdiel, ale ten hlavný rozdiel je na tej mid linke. Výhova Templárka má tak tisíckrát väčší impact túto hru. Bohužiaľ prenovovaná ako ten jeho Monkey King. Tam tým jedným solo killom sa to začalo od Výhu. A nekončí to ani zďaleka. Ten dokonca nielen, že má to 10 sekundové BKBčko, ktoré ešte ani nemusel využiť, ale už mu tam ide kurírom. Dokonca aj... Čo mu to tam šlo? Díka celá, jojojo, celý degre ešte do 21. minúty. To je podľa mňa Templárka, ktorá dokáže celku ako vám skaziť deň. Minimálne, keď hráte proti nej. Mind control už medzi tým a by the way Forsku a Vladimír dokončený. Príde tam smoke od týmu Liquid. A ja som teraz zvedavý, kde budú viesť ich kroky. Ten Hawk, ten odhalí viac menej Ramzesa a Sola. Oni tam teraz čakajú na niekoho, ale celý čas tam Liquidi majú Vision. Toto bude podľa mňa disaster pre tým Virtus Pro. Ramzes už je tam odhalený. Už tam prídu dokonca aj tie Kogi. Príde tam síce ten globál, ale Sola, ak Soul tie nezachráni. Už tam padli obidva targety. Síce nás tam Silence Ring statne buybackne, ale to nebude stačiť absolútne k ničomu. Ramzes sa rozpadol v rámci jednej sekundy a toto začína byť nevyhrateľné pre Virtus Pro, ktorý to dokonca kolnú a tým pádom táto celá neskutočná BO3 nám skončí v tejto tretej rozhodujúcej hre po 22 minútach, 28 sekundách pre tým Liquid, ktorí totálne zlikvidovali Virtus Pro v tejto tretej rozhodujúcej hre. Tak ho fakt tam nie je iné lepšie slovo ako zlikvidovali a môžeme to fakt ako kľudne, samozrejme nebolo to len na Výhovi, celkovo ten pohyb po mape a to, ako napríklad Miracle už od začiatku využíval ten movement na tom carryčku, ktoré normálne vidíte, že sa to carry viac menej nepohne z tej svojej safe linky, ale Miracle tam proste od začiatku behal z linky na linku, využíval každý ten jeden omnislash a každé to jedno točenie úplne na maximálnu value, no a Výhova Templárka, tá si v tej hre robila čo len chcela, tam fakt ako prišlo pár punishmentov od týmu Virtus Pro, ale museli vždycky na to komitnúť.
Global alebo 5-man rotation, takisto ten Pašov Fénix, ten nemal absolútne žiadny impact celú tú hru, nemohol spraviť absolútne nič, aj keby tam ten Egg popol, tak do tej attack speed aury od Beastmastera, do toho rýchleho útočiaceho Juggernauta nemali absolútne šancu a Kraken tu vymrdal ešte ďalších 5 sabov, to si robíš kozy bro! Jetzt ist Twitch-Chat Anarchie.